Ježiš Kristus zmrtvih stal, keď bol za nás život dal, svoju svetu krv vylial, aby sa svet dobre mal. Pre náš hriech si nás svet šiel, a vstal z mŕtvych, tým si chcel spasiť nás a dať nám cieľ, vyrvať z pekla osídel. Tvoj kríž je vykúpenie, tvoja smrť je spasenie a tvoja krv nevinná. Naša nádej jediná. Pane, Tvoje vzkriesenie zmietlo moci pekelné, slova Tvojho posolstva zbavili nás otroctva. Tak nám bolo zjavené puta smrti zlomené, tak tiež my raz staneme, duše blahoslavené.